Vedeli ste, že teraz taká populárna kozmetika s kolagénom je podvod? V septembri minulého roka vyšla metaštúdia, ktorá zhrnula všetky štúdie, ktoré skúmali vplyv kolagénu v doplnkoch a kozmetike na vyhľadzovanie vrások a pružnosť pleti. 23 štúdií tvrdilo, že kolagén v kozmetike funguje, ale 8 štúdií tvrdilo, že kolagén v kozmetike nemá žiaden vplyv na pleť. Rozdiel medzi týmito štúdiami bol ten, že 23 štúdií, ktoré tvrdilo, že kolagén funguje, boli financované výrobcami tejto kozmetiky. A tých 8 štúdií, ktoré tvrdilo, že kolagén nefunguje, boli nezávislé štúdie a mimochodom boli oveľa vyššej kvality. Shrnutie: kolagén v kozmetike funguje, ale iba vtedy, ak štúdiu financuje výrobca kolagénovej kozmetiky. Dajte si pozor na podvodníkov. Namiesto drahej kozmetiky použite radšej obyčajný kokosový alebo olivový olej. Ja som včelár a vyrábam čisto prírodnú kozmetiku od včiel. Včely nikdy nesľubujú omladnutie, ale slúžia nám na zdravie.